Poznáte pevnosť Boyard? Veríme, že presne na tejto prekážkovej výzve sa môžete cítiť ako v spomínanej kamennej pevnosti za povzbudzovania okolia. Zradná, nevyspytateľná, pohyblivá a hlavne zablatená. Taká je prekážka Pneumat Boyard. Pneumatiková kladka, na ktorej sa neoplatí ponáhľať. Jedine, že by ste si chceli vychutnať ďalší bahenný wellness s angličákovacím bonusom. Cieľom prekážky je prejsť, či skôr preplaziť sa po celej dĺžke pneumatikovej kladky bez dotyku končatení so zemou alebo bez pádu na zem. Ide o penalizačnú prekážku vo verziách OCR Profi a OCR Training, kde za jej nezdolanie zaplatíte angličákmi. Vo verzii Fun si ju môžete vyskúšať, alebo ju môžete obísť, alebo sa môžete vyvalať v blate pod ňou len tak, ak to tak budete cítiť. Tešíme sa na vás, Angličáci.